Neprišiel som kvôli autu. Prepáčte, čakám tu už skoro hodinu. Ja vás poprosím, aby ste ešte vydržali, veď ja mám rozrobený prípad, pán Bráňo. Dejak, áno. Binder, Adriana. Prosím vás, mohli by sme ísť niekam... Vy si chcete sadnúť. No, hej. Mne sa páči. Ďakujem. Môžem aj tie nožičky? Jasné. Je to presné. Braňo Deák u mňa v kancelárii. Prepačte, stop. Áno, vy ste prišli niečo nahlásiť. Hej. A teraz neviete nájsť tie správne slová. Často to, čo nevieme pomenovať, meno najviac potrebuje. Táto inscenácia mi dala mnoho na rozmýšľanie alebo vlastne uvedomenie si toho, že kde všade nás to prenasledovanie môže stretnúť a že aké rôzne nástrahy máme v tom živote. Táto téma sa ma dotýka a je takmer totožná. Začala som mať také negatívne skúsenosti vlastne, ale podľa mňa to iba akože úplne, že náhoda, že sa to začalo deť v tom istom čase. Táto inscenácia mi vlastne trošku, keď to tak ako jednoducho poviem, otvorila oči v tom, že sa to môže stať. Ja si myslím, že každý v živote bol aj prenasledovaný, aj prenasleduje istým spôsobom. Nemal by som sa báť. Nemal by som chodiť domov dlhšou cestou. Nemal by som nevedieť, čo mám robiť. Nemal by som sa nervózne pozerať na telefón a keď znova zazvoní, vždy zazvoní, lebo je 16:37, nemal by som to zdvihnúť. Moja postava sa volá Braňo Deák. A táto postava prežíva takú skúsenosť, že ako známa tvár televízna a divadelná dostáva pravidelne od nejakej faninky telefonát a deje sa to na pravidelnej báze, je to v rovnakom čase, s tým, že bolo by všetko v poriadku, keby to už netrvalo dlhší čas a niečo sa zmení a začne to riešiť. Začína sa báť. Ako ohlasovateľ musíš podstúpiť psychologický posudok. Prečo? Áno, je to neobvyklé, nerobí sa to, ale tu u nás sa to robí. Áno, tu sa to robí. V prípadoch prenasledovania, domáceho a sexuálneho násilia. Z nejakého dôvodu sa predpokladá, že obeť klame. Moja postava v inscenácii Pokladík sa volá Eva. Je to vyšetrovateľka, policajtka, ktorá pôsobí veľmi racionálne, veľmi v podstate chladne alebo veľmi tak, že má rada svoju prácu a vlastne tu si vykonáva, ale nemá nejaký vzťah k ľuďom, že by ich chápala ich problémy. Pozrite sa, ak nemáte nič nové, nepohneme sa. Takže ak mám niečo nové, všetko sa zmení. Zrazu podniknete kroky, veci sa rozhýbú a vyriešia. V podstate celý ten čas čakáte iba na mňa. Na to, že ja prinesiem niečo nové, splním tým svoju úlohu a vy konečne budete môcť pomáhať a chrániť. V inscenácii Pokladík stvárňujem postavu influencerky Adriany Binder. Áno, presne tak, je to jednou z obetí, to znamená, že je obeťou stalkingu, ale možno takého, s ktorým, že nám to niekedy častokrát ani nenapadne, že aj vlastne ten online priestor môže byť potenciálna hrozba a že aj tam sa vlastne môžeme aj my sami stať obeťou stalkingu. V inscenácii Pokladík stvárňujem komparzistku Luciu Lásku, ktorá je vlastne stalkerkou Braňa Deáka. Je to veľmi osamelý človek, ktorý túži po láske, túži po blízkosti,
túži po nejakom ľudskom teple, ktoré pravdepodobne nedostáva a tak si vyfabuluje imaginárny vzťah s Braňom Deákom a vlastne nevieme, že či sa to naozaj celé udialo, či sa to naozaj deje, alebo to je vlastne iba celé v jej hlave. Hovorí sa, že od lásky k nenávisti je to iba náskok. Ale v našom dome býva iba láska. Suseda sa volá Medová. A o poschodie nižšie býva pán Amor. Naozaj strašne starý pán Amor. To je ako z iného sveta však. A o poschodie vyššie už nebýva nikto. Ten byt je dlhodobo prázdny. V tejto inscenácii stvárňujem postavu, ktorá nesie líniu mladého, ambiciózneho človeka, ktorý sa snaží vypracovať do pozície svojich vzorov nejakých. V tomto prípade ide o herecký svet, čiže je to mladý herec, ktorý sa chce presadiť a stať sa takým tým alfa samcom v tej profesii. A ocitá sa v pozícii toho, ktorý prenasleduje istým spôsobom, pretože kopíruje staršieho hereckého kolegu, ktorý je už úspešný, je známy, je slávny a dosiahol všetko, čo by moja postava ako by chcela dosiahnuť. Čiže sa ho snaží skopírovať a využiť to vo svoj prospech. Čokoľvek, čo mu vlastne on dokáže ponúknuť ako osobnosť. Čiže je to prenasledovateľ. Je to moja príhoda, máš ju odo mňa. To som ti kedy hovoril? Branko, toto teraz vôbec nejde. Dôležité je nepodliehať trendom. Zmena za každú cenu nie je zdravá. Áno, treba si ctiť tradície, je v nich múdrosť našich dedov, otcov, ale pozor, v tomto príbehu sú dve strany. A dnešné céry a vnúčky sa samé seba pýtajú, je to vôbec láska, keď ma nedobíja? Ďalšou inscenáciou divadla Aréna je Pokladík z pera Alžbety Vrzguly a dramaturga Petra Galdíka, ktorou otvárame novú líniu v občianskom cykle, ktorého témou zväčša bývala história Slovenska, Čiech, respektíve Československa, alebo tou témou boli historické osobnosti. Tentokrát sme sa rozhodli priniesť tému absolútne aktuálnu, ktorá pojednáva o stalkingu a stalkerstve. Stalking má viacero prejavov. Môže ísť o šikanu na internete, môže ísť o fyzické prenasledovanie niekoho na ulici, niekoho, kto postáva pod domom a môže ísť aj o krádež identity. A zároveň častokrát si ten stalking spájame s celebritami. Máme pocit, že nás, obyčajných ľudí, sa to netýka, pretože veď je to domenou slávnych ľudí, ktorých tváre sú verejne známe, ktorí sa ukazujú v telke a preto možno musia vydržať nejaký zvýšený záujem o svoju osobu. A častokrát aj my, ich publikum, sme ochotní priznať im menšie právo na súkromie, než chceme mať my sami. Hlavná postava tejto inscenácie je Braňo, známa tvár, popis postavy. Celebritný muž, ktorého vek sa nedá presne určiť a on má odporúčané nehovoriť v presných číslach. Je zvyknutý na to, že ho ľudia na ulici spoznávajú. Oni jeho pozornosť vyžadujú a on im ju dáva. Je to jeho práca, je to súčasť úspechu. Myslia si, že to, čo vidia, že to je on. Že sa dôverne poznajú, že majú na ňo nárok. Veď videli ho plakať, videli ho so zlomeným srdcom, videli ho, keď bol veľkorysý, odvážny, no ale nikdy ho nevideli s jeho skutočnou rodinou. Študovali sme aj faktické dokumenty, napríklad postupy trestného práva v rámci Európskej únie, odporúčania polície pre obete stalkingu a tak ďalej. Čiže snažili sme sa nájsť prienik medzi tou populárnou kultúrou a faktami. Inscenácia Pokladík vzniká ako prepojenie zriaďovanej a nezriaďovanej kultúrnej scény, keďže divadlo Aréna na ňom spolupracovalo s tvorivým tímom Uhol 92, na čele ktorého stojí práve režisérka a autorka textu Alžbeta Vrzgula. Dobre, takže čo mám robiť?
Zbieraj dôkazy. Dostatočné. To je slovo, na ktorom to u nás celé stojí a padá. Prenasledovanie musí trvať dostatočne dlho a musíš ho dostatočne preukázať. To je koľko? Ako dlho? Dostatočne. Keď sa bojím statočne a nie dostatočne, vyzerá to, že sa bojím málo však. 2 písmenka a taký rozdiel. Skoro ako medzi slovami offline a online. Ja skrz tú svoju postavu som oveľa obozretnejšia. Čo zdieľam, s kým to zdieľam, v ktorých momentoch to zdieľam. A naozaj, že si na to dávam pozor. Rozprávame o tom aj v hre, že naozaj to legislatíva to ešte celé nezastrešila. Ono to vlastne reflektuje aj dobu, v ktorej sa momentálne nachádzame. Si myslím, že Alžbete sa podarilo napísať a zrežírovať text a inscenáciu, teda, v ktorej každý nájde niečo zo svojho osobného života. A to mám vlastne na dramaturgii divadla Arena rada, že sa nebojí dramaturgia ísť aj do tém a nejakých inscenácií, ktoré možno, že nie sú úplne lichotivé pre každú osobu. Čo je akože veľmi výrazný ten moment aj pre mňa, je práve tá hudba Isova, ktorá podkresluje celú tú inscenáciu a naozaj vytvára až takú filmovú atmosféru a to podľa mňa úplne stojí za to si prísť pozrieť. Čím chceme byť s námi? Čím chceme byť s námi? Také sú časy, aké si vytvárame. Profesne je funkcia dramaturga úžasná, lebo nikto o vás nevie. Čiže je veľmi nepravdepodobné, že ako dramaturg sa stanete obeťou stalkingu. Jedine, že by si niekto všimol, že tak dobre ste urobili bilten, že vás začne prenasledovať.